Tohtoročná golfová sezóna sa neodkladne blíži ku koncu, čo so sebou prináša aj obľúbené výpredajové akcie. V petržalskej Danubii opäť nájdete širokú ponuku kvalitného golfového tovaru. Ponúkame vám prehľad toho najlepšieho. Predajní Golf Centrum sme pre našich zákazníkov pripravili fantastickú výpredajovú ponuku palíc. Súčasťou tejto výpredajovej ponuky je najmä výpredaj driverov, fairway driev, hybridov a wedžiek. Ku príkladu spomeniem napríklad u driverov, kde sú špičkové značky, známe modely, ako sú napríklad Nike, Ping, Cobra, TaylorMade, Wilson, Callaway. A v tejto ponuke tieto drivere sú od ceny 49 €, čo je výborná cena, keď si porovnáme pôvodné ceny driverov, ktoré sa pohybujú okolo 200-300 €. Sú tam naozaj výborné modely. Na výber sú pravé i ľavé palice, taktiež palice pre dámy. Je tam množstvo loftov, množstvo šaftov na výber. Takže každý zákazník, ktorý potrebuje nejakú zo spomínaných palíc, či už je to driver, fairway drevo alebo hybrid, má teraz jedinečnú možnosť prísť a vybrať si tú variantu, ktorá mu vyhovuje a navyše za výbornú cenu. Z ponuky by som vypichol možno najmä drivere Nike, štvorcové drivery Nike, veľmi úspešný, obľúbený model, najmä pre začiatočníkov alebo pre ľudí, ktorí hľadajú driver, ktorý im bude maximálne odpúšťať. A naozaj cena týchto driverov je v porovnaní s pôvodnou cenou veľmi priateľná, 49 €. Ďalej, popri Nike by som samozrejme opomenul výborné driver Ping G5, ktoré sú v cene 89 €. Takto môžeme pokračovať samozrejme ďalej. Cobra S9, 89 €. Taktiež podobné ceny sú pri fairwayových drevách, kde tie ceny začínajú už na 49 €. Či sú to fairway dreva Nike, alebo potom pokračujúc fairway drevami Ping. Taktiež veľmi dobrá ponuka je určite aj pri hybridoch, ktoré začínajú na sume 39 €. Či už sú to spomínané Nike, Pingy, Wilson, TaylorMade. Naozaj výber je veľmi široký. V ponuke pre našich zákazníkov okrem výpredaja palíc máme taktiež výpredaj textilu. Takou najvýraznejšou zľavou alebo najvýraznejšou akciou, ktorú v predaji máme, je akcia 3 za 2, ktorá sa sťahuje na výpredaj textilu kolekcie Jar-Leto 2010. Pointou tejto akcie je nákup 3 kusov textilu, alebo respektíve minimálne 3 kusov textilu. A každý zákazník, ktorý si navyberá, môže nakombinovať rôzne značky, nie je to limitované, ale musí to byť z tých kolekcií Jar-Leto. Keď si kúpi 3 kusy, tak najlacnejší z nich bude mať úplne zadarmo. Máme širokú ponuku golfových topánok. Samozrejme, okrem nových a stále aktuálnych modelov viem zákazníkom ponúknuť akciové a veľmi dobre za dobrú cenu topánky. Sú to napríklad Callaway, syntetická koža, veľmi kvalitné, nepremokavé topánky z pôvodnej ceny 89 € na akciu ich 59 €, čo je momentálne na golfovom trhu najnižšia cena topánok. Naozaj skutočne veľmi výhodná kúpa. A taktiež z ponuky kožených topánok vieme zákazníkom našim z akciovej ponuky ponúknuť golfové topánky Nike, ktoré sú z pôvodnej ceny 150 € zlacnené na 99 €, čo je teda pri kožených topánkach naozaj veľmi dobrá cena. Topánky, oblečenie, drivere, železá. Pokiaľ chcete doplniť alebo obmeniť svoju golfovú výstroj, je ten správny čas na návštevu Golf Centra. Prívetivý personál vás obslúži denne od 10. do 21. hodiny. Tešíme sa na vás.